Ahojte všetci, vitajte pri Do It Yourself inšpiráciách. Dnes vám ukážem výrobu mydla. Chcem si ho skúsiť spraviť sama, mám tu prísady. Ukážem vám, čo tu všetko mám. Surové mydlo, glycerínové, je to 500 gramová dóza. Toto mydlo sa veľmi ľahko topí a z neho vyrobíme krásne mydielka. Aby boli na pohľad zaujímavé, krásne, mám tu farbivo pre výrobu mydla, červené, aj vôňu pre výrobu mydiel. Vybrala som si s vôňou ruží, takže bude to červené mydlo s vôňou ruží. Nechcem zafarbiť všetky mydielka, alebo teda celú hmotu, použijem aj priehľadné a do neho vložím rôzne ozdoby. Tieto ligotavé notičky a hviezdičky. Jednoducho sa tam môžu dnu nasypať. A sú z plastu. Ďalej tu mám takéto lesklé dekoračné kamienky. Dá sa s nimi všeličo robiť. Môžu sa naliepať, našívať. My si ich tam nasypeme. Trblietky. Alebo aj takéto ďalšie dekoračné kamienky. A napadlo mi, že tam dám aj takéto kuličky. Môžete tam dať napríklad aj nejaké figurky. Nejaké maličké zvieratko vložíte dovnútra. To bude zaujímavé určite. Alebo pre tých, čo majú radi náramky z gumičiek, môže byť aj toto dobrý nápad. Jednoducho ich tam vložíme, budú také pestré, farebné. A neskôr ich vlastne z mydla vyberiete a môžete aj použiť. Takže tieto vecičky máme už pripravené. A ďalej ešte potrebujeme tieto misky. Budem vyrábať okrúhle mydla. A dajte si pozor, aby boli tie nádoby mäkké. Je jedno, aký bude tvar, ale ja som si vybrala kartónovú, aby som mydielko ľahko vyklopila, pretože napríklad zo skla by to šlo ťažko von. Preto som si túto vybrala. A mám aj taký nápad, že to mydielko dám do takéhoto košička mafinového. Je to však veľmi jemné, asi ich použijem viacero spolu. To by mohlo udržať. Myslím, že to bude stabilné. Tak ako prvý krok si odkrojím kúsky mydla a potom v starom pohári to dám do mikrovlnky roztopiť. Takto kúsok po kúskoch, alebo to ops, takto celé skúsime prekrojiť a potom si to zohrejeme. Dám to do pohára a asi za 20 sekúnd bude mydlo krásne tekuté. Takže tu mám tieto kúsky mydla a tu je vybraté z mikrovlnky. Ani nie za 20 sekúnd máte mydlo roztopené. Ak by sa neroztopilo, premiešajte ho a rozpustí sa. Raz pridám dve kvapky vône. Vonia krásne po ružiach. No, možno to bolo aj viac ako dve kvapky. Teraz to dobre premiešame. Tak. Takže budem robiť tri mydielka. A ako prvú vrstvu by som chcela priehľadnú. Takže nalejem do každého mydielka takéhoto čistého priehľadného mydla. A nechám to chvíľu vychladnúť. Kým mydielka chladnú, pridám si do zvyšku farbu. Ja som sa rozhodla pre červenú, ale je ich naozaj veľa. Dá sa kúpiť všeličo. Tak, pridám trochu farbiva. Tak. Trošku máme, o, to vyzerá krásne. Dobre to premiešam
a vznikla nám nejaká svetlá ružová. Ešte tam pridám trošku farby. Keď prvá vrstva stuhla, môžem ju ozdobiť. Do prvého mydielka dám trošku glitrov. Rozsypem, naprášim ich povrchu. A zo pár týchto kamienkov. Poukladám. A do ďalšieho mydielka pridám gumičky, tieto Loom gumičky pre výrobu náramkov. A do posledného mydielka šup, guličku. A červené mydlo mi medzičasom stuhlo, takže ho musím vrátiť do mikrovlnky na pár sekúnd, aby bolo znovu tekuté. Ak sa vám to stane, kedykoľvek ho dajte na pár sekúnd naspäť. Tak teraz príde druhá vrstva. Ale už vidím, že mi to... Tam ten kvietok pláva. Ešte nalejem sem. Na tieto gumičky všetko krásne zakryť a došlo mi mydlo. Musím si spraviť novú dávku. Hotovo. Znovu som si dala mydlo do pohárika, roztopila, pridala vôňu, farbu a znovu mám tekuté mydlo, rovno ho tu nalejem. Pridám si ešte trochu aj tu. A tu presne rovnako. Tak teraz to musíme nechať veľmi dobre vyschnúť a potom budú moje mydielka hotové. Takže mydla vyschli, sú suché, stvrdli. Vidíte? Vidno, že je niečo vnútri gumičky, sem sú kamienky. A teraz to chcem celé vyklopiť. Uvoľním si to zo strán. Postupne oddelím mydlo od kartónu a vytlačím nadol. Jej, to vyzerá naozaj krásne. Nevedela som, aké to bude vyzerať, ale vzniklo nám pekné okrúhle mydielko. Má asi 1,5 cm na výšku a pekne vidieť vrstvy. Hore sú trblietky, aj tieto kamienky. Vyzerá to podľa mňa veľmi krásne. Tu je ďalšie mydlo, skúsime ho znovu oddeliť. A môže to byť naozaj veľmi dobrý darček pre milovníkov lumben náramkov. Dobre, vytlačím. A musím povedať, že to ide naozaj veľmi dobre, jednoducho. Mydielko je krásne. Vyzerá to dobre. Prehľadné vidieť všetky tieto naše gumičky a je hladšie. Vyzerá dobre. A posledné mydielko, to je tento muffinček. Teraz vyberiem najskôr jeden košiček, pretože som si ho spevnila viacerými vrstvami. A teraz to jednoducho stiahnem. Toto mydlo je trošku spenené, tiež neviem prečo sa mi to takto stalo, ale vyzerá dobre. A je to milé vidieť, že je niečo dnu, ale nevidieť, čo to je.
tam príde pekný moment prekvapenia pri umývaní rúk. Je to zaujímavé. Tak. Je to pekný nápad na darček alebo zábavu a máte naozaj veľa možností. Rôzne farby, rôzne vrstvy. Dovnútra môžete dať rôzne veci. Na tým vidielka. Ó, tie voniajú naozaj krásne. A myslím, že to bola zábava. Tešilo ma to. Možno sa aj vy chcete mierobu mydla skúsiť. Ak by ste chceli vidieť nejaké ďalšie mydielka, nechajte mi komentár. Rada niečo ešte vytvorím. Mám tu veci. A možno máte tiež nápady, čo dať do mydielok. Napíšte mi o tom. Ďakujem vám za sledovanie Do It Yourself inšpirácií. Pozrite si aj naše ďalšie videá. Ak ste sa ešte neprihlásili na odber, môžete sa prihlásiť. A my sa znova potom uvidíme na budúce. Majte sa krásne. Ahoj!